ukážem ti jedno prebratie round kicku, ktoré nie je úplne tradičné, ale ja ho mám rád. Čiže sme v postoji, Nikolás ma kopne round kick, je úplne jedno, ktorý teda, a ja ho vlastne ako prvé vyblokujem rukami a ako druhé pôjdem hneď low kick kopať do jeho stojnej nohy. Čo je tá idea za tým, že on jak ma kopne a on jak predtým, jak by položil tú druhú nohu na zem, tak ja mu dám ten low kick a tým pádom on nestihne vyblokovať, lebo musí mať váhu ešte stále na tej nohe. Po tú trošku. Čiže ešte raz. On jak ide hop, hneď jak som dostal ten low kick, teda round kick, hneď preberám tým low kickom. A je úplne jedno, či idem tu, alebo idem vonkajší, alebo vnútorný. Ten low kick bude to fungovať. Je to fakt nepríjemné a odradí to ľudí od toho, aby kopali tie round kicky. Takže vyskúšaj si to, určite to funguje a tak ďalej.